Pán Jan Zágoršek vyrába maľované krížovky. Aké sú to? Maľované krížovky je pôvodom japonský kvíz. Áno. Ukážme a potom budete o tom rozprávať, aby nám bolo jasné. Ale po japonsky. Poprosíme, keď už tak... A vyplňa sa to tým rozsýpaným čajom? Maľované krížovky, to je to, čo držíte v ruke, hej? Áno. Počkajte, ja im rozdám a vy medzi tým rozprávajte, že čo s týmto budú musieť robiť. Je to mriežka, ktorá je opatrená rôznymi číslami. Každý riadok a každý stĺpec má nejaké čísla, ktoré znamenajú počet vyplnených políčok. To znamená, že tu vyplňam 4, takto vyplňam 2, 4. Áno, ale nevieme, že kde sú tie 4. To, čo som vám dal, by trvalo naozaj veľmi dlho, ale Janko, ešte predtým skáto ja si povieme, že už to máš urobené? Nie, žartujem sa. Nie, to nemôže vôbec. Ako by vyzerala táto maľovaná krížovka vo výsledku? Čo by sme uvideli? Teda aký obrázok? Nie. Ale čo si? To som ja. Krásne. To si ty, a ak by ste to vymalovali správne, tak takto. Prečo ste sa vy práve na maľované krížovky? Vidíš to? No práve kvôli tomu výsledku obrázok. A vy ste to vyslovene takto vytvárali, aby z toho vyšiel Marian. Áno. Takže doma, keď si to vykreslíte, budeme mať Mariana všetci. Áno, to ja vám držím palce, viete, ako vyzerám. Koľko vy ich tak urobíte ročne? Celkové som ich urobil už asi 1000. A pravidelne ich publikujem v jednom relaxačnom časopise. A ľudia si to vyplňajú. Pravdepodobne výsledok nie je iba tvár. Čo všetko tam môže byť? No tváre sú práve najťažšie, pretože to musí byť realizmus. Že ja keď vytvorím... Neviem, či ťa, Marian, nebudem držať... Vládko by to nevyúštila, nikdy by to dostal v tejto forme. Držím ťa dobre? Daj to hore hlavou teraz. Dole hlavou. Ako vyzeráš, ako sa páčiš? Toto je lepšie. My sme Marianovi darovali aj naše, on to bude používať ako podpis karty. Budú si musieť ľudia, ale sami vyplniť. Dobrý nápad, áno. Díky. Sú takéto veľké, alebo je to aj v menších formátoch? Tá mriežka má rôzny rozmer. Takže môže to byť aj v menších. A ako dlho to trvá, kým vymyslíte jednu takúto krížovku? Keď kreslím jednoduchú a malú dom, alebo slnko, alebo čo, tak sa dá aj za hodinu vytvoriť. Za hodinu to zvládnete? No, to sú tie najjednoduchšie. Koľko času vám zabral Marian Čekovský? Robil som to asi 2 dní. No, teda. Ale výsledok je fantastický. 2 dní zo života. Naozaj krásne. Pretože tam ide o tú spätnú väzbu. Tá krížovka musí byť riešiteľná. Tak. Musí byť na základe logických a matematických krokov. Tak v prípade Mariana to musel byť problém. A ty si to... Lebo nepredvídateľný. Inak ako mu to závidíme, že všetci... Takže asi nevyšiel. Hmatateľná vec v tomto výsledku, ale obrázok ako takýto černokres. Je to tvoje, Marian, je nehmatateľný. To len, aby som dovysvetlil to, v čom som mal trošku polemiku. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli. A pán Jan Zágoršek je ten, ktorý nám predstavil takéto maľované krížovky, je ich autorom.